mali drezúru. Tigro, hej, a levy. A toto je klaunové, hej, klaunové, také mali nosy a také ucha mali srandovné. A tak chodzeli, tak. Tak srandovne, ja keď idem domov s karšmi, po 10 spoldecoch. Ja som na stránke ochranárskeho združenia Smutná labka čítal, že v cirkuse Mareš týrajú zvieratá. Smutná labka. Smutná bola moja labka, tota, jak musela za ceci placiť v bufete. Dokonca minulý týždeň uhynul vzácny lemur. To je hyenizmus. Hyenizmus, môj zlatý, je hot dogy po 2 eurá. To je hyenizmus. No, to nie je veľa. Nie je veľa, to nie je veľa. Však ja mám 9 ceci a 0 vyplaty. Ja som cecíska musel napchať tú cukrovú vatu po 50 centy. Kde je Karol? Karol ten ani neprišiel domov, ja neznám. A asi že tam zamiloval do nejaké gorily. Hola, buenas amigos, ¿qué tal? Oh, ¿qué pasa? Presne tak, pasa, perfektne. Chlapci, mám pre vás neodolateľnú ponuku. Brigádu. Chcete si niekto zarobiť? Ja, áno. Kvôli tým zmrazeným výplatám som už 2 mesiace nezaplatil členské v židovskej náboženskej obci. A u nás sa takéto veci berú naozaj vážne. Super. Budem potrebovať nadháňačov zverí na polovačku. Joj, chodzičku, už som si utorel, že tu nejaké muflony nežijú, chápeš? Však dobre, však ale ako hovorí staré belizejské príslovie, že pred hladným tigrom sa aj džungla rozostúpi. A prepáč, ja zase žiadne zvieratá zaháňať nebudem. Nebudem podporovať tieto legálne vraždy mlčiacich tvárí. Tak to, amigo, keď mám k tebe úprimný, tak teba by som tam ani nepustil. Teba by sa nebala ani bulimická kuna. Takto, Jose, ako je mi ľúto, hej, ale les je pre zvieratá. Ja do lesa nechodzím, ani oni tým pádom nechodzia ku mne domu. Správne. A je za to 50 eur. Berem. Ty by si si za peniaze nechal aj koleno vrtať, však? Jose, ty nám toto budeš ako originál koleno vrtať? Nieký preboha, čo ma nepoznáš? No vidíš, to netreba.